Moja dcéra sa narodila 12.12. o 12. hodine a 12. minúte. Ale nie, prisahám. Sekunda, Áno. To... A 12 mesiacikov prišlo. Ale vážne, je to veľmi... Tak kto by si to nepamätal, aj to narodenie, aj ten dátum. Si rodila 12. mesiaci? Počúvaj. Ale pamätám si to aj z jedného dôvodu. Vy ste to už tak vlastne aj načrtli, že keď sa ona narodila, tak... Ten chirurg, ten pôrodník bol šťastný, úplne hovorí, teda to viete, čo to je. Bohužiaľ nie, no ale, ale bol taký vytešený, ako bývajú, keď sa teda tak mamička, je to úžasné, teda narodila sa vám krásna dcéra. Kedy pôjde do školy. Aj keď teda pôrod bol zložitý, aj dlhý, ale ten dátum, však dnes je 12.12., 12. hodina, 12. minúta a ja keďže som pôvodne chcela mať syna, tak som asi v takej nejakej skepse povedala, no tak Anastia, mohlo to byť aj lepšie. A on na to povedal, no tak sekundy mi nevyšli, ale rok to je váš problém. Tak veľmi si na to pamätám, ale chcem povedať teda, že som veľmi šťastná, že sa mi narodila dcera. Musím to povedať. No ale pravda, veď je pekná. Veľmi, dnes to neľutujem.